Koľko centimetrov môže mať nôž, aby bol legálny? Je to celé o nálade policajta? Tretia klasika, čo mám povedať policajtovi, keď sa spýta, na čom je? Toto sú najčastejšie otázky z komentárov pod videom Nože a zákon. Tak som spravil pokračovanie, kde budem odpovedať na vaše komentáre. Ak nosíš nôž v lese, na túre alebo v práci, väčšinou to je jasné. Ale v meste, MHD, nákupné centrum, podujatia, úrady, tam vzniká najviac nedorozumení. Dnes si to dáme tak, aby si po videu vedel, čo je najväčší mýtus, čo v praxi policajt rieši a ako minimalizovať šancu, že si spravíš zbytočný problém. Aby bolo jasné, nie som právnik. Je to informačné video, nie právna rada. Ukazujem, čo hovorí zákon a čo z toho v praxi vyplýva. Každú informáciu si overte z viacerých zdrojov. Koľko centimetrov je legálne? Toto je najväčší mýtus. V zákone nenájdeš žiadnu vetu, že má x až y centimetrov. Mýtus typu, že iba na dĺžku dlane je väčšinou prebratý zo zahraničia. Na Slovensku je oveľa dôležitejšie, kde si, prečo ho máš a ako sa s ním správaš. Na druhú stranu, áno, dĺžka vie zvýšiť pozornosť, ale nie je to tak, že existuje jedno číslo, po ktorom je tvoj nôž automaticky nelegálny. Čo mám povedať policajtovi? Toto je druhá najčastejšia otázka. A poviem to úplne jednoducho, najlepšie funguje odpoveď, ktorá je pokojná, má kontext a samozrejme je pravdivá. Príklad, ktorý dáva celkom zmysel, mám ho ako nástroj, idem na túru, používam ho pri práci, mám ho v batohu na bežné veci, balíky alebo nejaké šnúrky. Dôležité je z toho nerobiť prednášku, neskúšaj byť pouličný právnik. A hlavne, nôž nevyťahuj len tak, aby si ho ukazoval na verejnosti. Keď ho ukazuješ, meníš atmosféru situácie, niektorí ľudia to môžu vnímať ako hrozbu, čo má za výsledok paniku. Je to len o nálade policajta? Chápem, prečo veľa z vás píše, že je to o nálade, lebo zákon nerieši len samotný nôž, ale rieši aj okolnosti. Lenže to neznamená, že je to lotéria. V praxi vieš spraviť pár jednoduchých vecí, ktoré výrazne znížia šancu na problém. Nenos to na očiach, ak nemusíš. Zavretý nôž vo vrecku alebo v batohu je úplne iná situácia, než keď ti visí na krku v nákupnom centre. Vyber si civilný nôž, ktorý pôsobí ako nástroj. Multitool alebo bežný EDC zatvárák je pre väčšinu ľudí čitateľný. Bojový dizajn si pýta pozornosť aj tam, kde ju určite nechceš. Správaj sa normálne a pokojne. Žiadne vyťahovanie, žiadne machrovanie, žiadne hádky. Väčšina problémov nevznikne z noža, ale z toho, ako sa okolo neho človek správa. Takže cieľ je jednoduchý, mať nôž ako nástroj a nemať z neho zbytočnú atrakciu. Ak si nevidel pôvodné video Nože a zákon, kde som to riešil konkrétny zákon, priestupky proti verejnému poriadku, paragraf 47. Toto je pokračovanie na časté otázky z komentárov, link budeš mať v popise alebo tu hore. Prečo je motýlik, vystreľovák tak citlivá téma? Poviem to takto. Niektoré typy nožov sa vnímajú viac ako zbraň, menej ako nástroj. A v meste bez kontextu to vie eskalovať aj úplne nevinnú situáciu. Zákon ti nedá pekný zoznam, tento áno, tento nie, ale pri posudzovaní hrá rolu aj to, ako vec pôsobí v reálnom svete. Na mieste prístupnom verejnosti či medzi ľuďmi. Ak chceš minimum stresu, vyber si niečo, čo vyzerá normálne a používa sa normálne. Napríklad, ako som spomínal, multitooly alebo EDC zatváraky a určite nos pri sebe karambit alebo tlačné díky. Tieto siluety nožov sa využívali najmä pri boji zblízka, aj o nich som robil video. Ak by ťa zaujímala ich história, link v popise. Kde ho môžem nosiť a kde nie? Najrizikovejšie miesta sú, kde je veľa ľudí, je to verejné a kde nôž nemá prirodzený kontext. Čiže MHD, centrum, nákupné centrum, festivaly, športové zápasy a podobne. Tam platí jednoduché pravidlo. Čím menej nápadné, tým lepšie. Keď už máš nôž pri sebe, tak nech je to nástrojový typ a nech je zavretý. Na Slovensku to nie je o centimetroch. Je to o trika. Kde si, aký máš kontext a či si je v kľude. Lebo presne toto rozhoduje. Či je to v pohode EDC nôž, alebo len zbytočný problém. A teraz otázka pre teba do komentára. Kde ty najčastejšie nosíš nôž? V meste alebo len do prírody? Aký je tvoj dôvod? Som zvedavý, ako to máte nastavené vy. Ak ti video pomohlo, daj like, daj odber, aby si ďalšie praktické videá nezmeškal. A keď si chceš pozrieť nejaký EDC nôž na varaglot.sk, ich tam nájdeš kopec. Čau.